Dnes som si pre vás pripravil kamennú kolekciu Lagún z talianskej keramičky Mirage. Je to kamenný dizajn. Máme k dispozícii 5 rôznych kamenných dekorov. Tieto kamenné dekory sú charakterizované svojím výrazným smerovaním kamenných žil. Sú ladené vždy tak tón v tóne. Máme na výber 5 rôznych odtieňov, od takej svetlejšej až po takú veľmi tmavú dlážbu. Čiže toto je tá najtmavšia. Čo sa týka formátov, tak k dispozícii máme 15x60, čo je zhruba polovica toho, alebo 30x60, 60x60, 60x120 a najväčšia je 120x120 cm. Povrch naturale alebo natural je pomerne drsný, by som nebol ani čakal, je to R10. Na to, že to je R10, tak by som úprimne čakal niečo trošku jemnejšie. K dispozícii aj R11, to je pre tie 2 cm hrúbky do exteriéru a tie sú naozaj drsné, čiže okolo bazénov, na terasy, kde sa bojíte, že sa šmiknete rampy, že úplne v pohode to s tým dáte. Čiže každá kolekcia má k dispozícii všetky formáty. Máme rôzne mozaiky, štvorčekové, tehličkové. Treba si len vybrať. Zároveň táto kolekcia má k dispozícii aj schodiskové nástupnice s drážkou, bez drážky, plus ešte také špeciálne schodiskové nástupnice s nožtekom, kde tá dlážba je opracovaná aj z tejto čelnej strany a javí sa to, že je to také trošku hrubšie. Čiže nie je to len akože čisto kachlica položená na vrchu, ale je tu proste taký 4 cm nos. Čiže toto je tá najtmavšia. Hej, a toto je ten najsvetlejší dekor. Tu vidíte to smerovanie žil tohto kameňa. Vždycky je to trošku iné, čiže pri tej pokladke ja odporúčam ukladať kachlice vždy inak. Hej, aby to nešlo jedným smerom, pretože by tam mohol byť problém sa v tom trafiť. A možno nás prekvapíte a pošlete nám fotku z realizácie, kde ste to práve tým jedným smerom dali a vyzerá to úplne super. Čo sa týka kombinácie, tak ja to odporúčam kombinovať s betónom. S betónovým dizajnom, ako je kolekcia Hub, ako je kolekcia Glocal, kde je to úplne iný povrch. S iným kameňom je to veľmi ťažko kombinovať, pretože tento je výrazný kameň a v podstate všetky kamene, ktoré máme v Miráži, tak sú vždycky je to niečo iné. Hej, čiže že v rámci kolekcie kombinovať sa to dá. Čiže keď mám tento svetlejší kameň, alebo najsvetlejší, a k nemu by som teraz priložil o stupeň tmavší, alebo tú vyššiu, tú ďalšiu nasledujúcu sériu, tak proste to vyšlo. Hej, lebo jeden smer, druhý smer, čiže keď máte napríklad podlahu v tmavej, stenu máte vo svetlej, úplne v pohode. Hej, dá sa to. Až by ste mali pocit, že toho kameňa je proste veľa, tak siahnite po nejakom betóne. Čiže tuto máme Lagún jednotku, dvojku. Je to také tiež akože jeden za druhým. Čiže ten tón v tóne. Tie pigmenty, ktoré sa nachádzajú v tejto tmavšej, tie svetlejšie pigmenty z tej tmavšej sa môžu nachádzať možno, že v tejto svetlejšej, keď sa tak dlho pozerám, ako tie najtmavšie. Čiže Lagún. S týmto Lagúnom podľa mňa urobíme veľmi veľa pekných projektov, pretože je to strašne príjemný kameň, má to mnoho proste rôznych formátov a nie je to až napriek tej svojej intenzite a výraznej kresbe, nie je tá kresba tak výrazná, že by nás mala proste rušiť. Hej, niekedy je to proste až rušivé, ale tento bude taký veľmi decentný kameň, takže úplne skvelá vec, dávam proste do popredia, aby ste pri svojich projektoch určite siahli aj po kolekcii Lagún. Bude sa s tým dobre robiť. A tuto som pre vás pripravil najsvetlejší kamenný dizajn Lagún, najsvetlejší betónový dizajn kolekcie Hub. Príjemná kombinácia,
kde sa nám to proste tak stretáva ako tón v tóne. Čiže vieme to šparovať s rovnakou šparovačkou a navzájom sa tieto dve rôzne kolekcie pri týchto najsvetlejších odtieňoch vôbec nebijú. Proste úplne v pohode sa dá kombinovať tento výrazný lagún a tento taký decentný proste hub. Čiže za mňa kombinácia úplne skvelá. A toto je všetkých 5 dekorov kolekcie Lagoon. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, s tým, že tento štvrtý v poradí je v prevedení exteriorovej dlažby. Je to R11 na rozdiel od ostatných, čiže ten povrch je taký veľmi drsný, na ktorom sa proste nešmiknete. Ale nie je až taký, že by mi proste mal poraniť ruku pri... A mimochodom tu môžete dobre vidieť, ako sa to nedá kombinovať s iným kamenným dizajnom. Hej, napríklad na zemi vidíte kolekciu Name, je to Burgund, náš bestseller. Takisto tuto je z kolekcie Name Overcast, kde vieme proste jednu kolekciu Name, hej, vieme to kombinovať, vôbec sa to nebije. Ale už keď idem proste do kolekcie Lagoon versus Name, tak sú to že úplne iné dizajnové príbehy a vidíte tu, že toto sa už kombinovať nedá.